Myslím, že môžeme pokračovať, všetko je pripravené a ako posledný sa nám dnes teda predstaví detský divadelný súbor Vrabec, ktorý pôsobí pri základnej umeleckej škole v Krásne nad Pisucou s hrou z predkatedry. Režisérkou novozaloženého súboru je Zuzana Gacíková a herci ešte nikdy nestali na doskách, ktoré znamenajú svet. Dnes sa nám predstavia so svojou veselou prvotinou. No a o čom to teda bude? Dôvtip a fantázia žiakov nemá hraníc, a to ani po škole, pretože sa žiakom blíži koncoročné vysvedčenie, pani učiteľka ich skúša zo všeobecného prehľadu. Aké boli ich odpovede, to sa už dozviete počas predstavenia. Spočítať. Buďte ticho a nechajte tú triednu knihu, lebo tu budeme musieť byť až do štvrtej. A ja som taká unavená. Decka, a čo tu ešte nadáte? Na škole. To mi je jasné. A na mine je učiteľ však. Kto iný? Mne sa ale zdá, že už všetci učiteľia odišli domov. No, ale my tu musíme byť do tretej. Globusová nás príde skontrolovať, či sme sa všetko doučili. A to vás mám učiť ja? Áno! Počkať, počkať! A ja tu vás preskúšam, či vás do mojej poškoláckej triedy môžem prijať. Berieme totiž iba deti, ktoré sa vedia hrať, dokážu vymýšľať a chcú byť predovšetky dobrí kamaráti. Skúšky sa môžu začať, pán školník! Moja skúšovná otázka je veľmi zákerná. Povedzte mi, na čo je v škole školník? Aby strážil školu. Predstavte si, že jedného rána prídete do školy a v škole... Ty kokos. Cez noc ju niekto ukradol. To by žiaci neprežili. Musí dávať pozor, aby školský zvonec načas zazvonil a načas odzvonil. Aby ste odvečne neutečili kozy a neobedli zeleninu na školskom pozemku. Aby nevytiekli moria zo zemepisnej mapy. Aby vypchatá sova z prírodopisného kabinetu nedostala krídla a neobletela. Ale ani to ešte nie je všetko. Pán školník je náramne dôležitá osoba. Jo musí poslúchať aj pán riaditeľ. Ale len cez prázdny. Prvé dni prázdny. Keď ste vy už dávno zabudli, že je spolová škola, učiteľia to nechodia. Čo myslíte? Prečo? Robia inventúru. Či im nechybajú ypsilony a vybrané slova. Kdeže? Učiteľia sa vtedy učia a vyučuje ich... Pán školník! Uhádli ste. Učí všetky veci, ktoré musia žiaci vedieť a ktoré učiteľia už dávno zabudli. Šmíkať sa po zábradlí. Našepkávať z poslednej lavice. Schovávať sa sama po nastojaní. Triafať sa školskou hubou. Odmontovať globus a hrať s ním kolky na chodbe. Na konci prázdnového vyučovania rozdám učiteľom vysvedčenia. Len tí učiteľia, ktorí neprekladli, môžu vyučovať na sledujúcom roku. A vy všetci ste prijatí poškoláci! No, idem si ja po svojej robote. To aké mám známky z biológie? Лишь
Mišková, pozerala som si tvoju domácu úlohu. To ani nie je možné, aby jeden človek narobil v úlohe toľko chyb. Ale viete, pani učiteľka, to nerobil jeden človek, ale otec, mama a ja. No má to zmysel. Hneď ale všetkých prejde smiech. No, začnem skúšať. Odpovedať bude napríklad taká... Šišková! Malá Šišková! Povedz mi, Šišková, ako rozdeľujeme tajovského diela? Nech sa páči, no, to som zvedala. No, tak tajovského diela rozdeľujeme na dramu a poéziu, na drahu a protézu. No, Šišková, tá protéza ti príde ešte draho. Píšem ti Petrku z literárnej výchovy, zadu. Sonečková, na späť v obzidí, pesne si po škole. Dobrý. To pani všetka, to mi neuverí. Tak ja som šla normálne po chodbe, ako normálny žiak. A on si ma vtúcol meteorit. No, a ja som sa úplne bránila, som sa nevedela dostať von. Nakoniec som to ukecala, nám sa tiež spláči. No, a preto meška. Sadúť! Asi ťažko, keď školy stekne všade zároveň. Nebola to minulý týždeň kozmická loď? Nenapadlo menší. Sovičková. Takže meteorit, áno? No. Hneď si ťa môžem vyskúšať aj zo zemepisu. Povedz mi, aké oblasti sú na severe Afriky? No. Na severe Afriky máme... Na severe Afriky... Oblasti savan. Nenapovedať! Už to viem! Na severe Afriky máme oblasti salám. Slovičková. Ondrušková. Dobré ranečko. No. Poznáš najvernejšieho štvornohého priateľa človeka? Veľmi dobre. No, tak a kto je to? No predsa... Kosten. Zadúč! Teraz by som si mohla ešte túto slečnú Šiškovú, čo? A neopovažte sa aj napovedať! Dám ti veľmi rádku otázku z fyziky, no? Fyzika? No. Ako pôsobí teplo na predmety, no? No tak, teplo sa predmety rozťahujú a chladom zťahujú. No ja asi odpadnem. No to ani nie je možné. No a vieš mi povedať aj príklad? No. Napríklad také prázdny, lebo v lete sú dlhé a v zime krátke. Tycho, to bola odpoveď teda. A to ti dovolil si sadnúť. Len sa pekne postav, ešte som s tebou neskončila. Povedz mi, moja milá, niektoré vlastnosti vody. No. Niektoré vlastnosti vody, voda má vlastnosti... No, vieš či nevieš? No tak voda, keď sa v nej umiem, tak počerniem. No to mi stačil, musí sadni, peť, zase. Toto snáď ani nie je možné. Ale viete čo? Teda tak toto skúšanie na tebu necháme. Napíšete si slo. No, budete písať napríklad o futbale a keď nič o ňom neviete, tak môžete písať o jarných prázdninách. Ale dajte si na tomto slovu pekne záležať, lebo budete mať hneď dve známky. Jednu zo slovenského jazyka a druhú z telocvíku. No. Čo to tu robí? No, pani upratovačka tá bude teda šťastná. Nech sa páči, píšte. No, to som zvedala teda na tie vaše výtvory, čo to zase bude.
jarné prázdniny. No, to teda bolo. Bez zvuku, teráca, sadnúť. To mi stačilo. Slučkať, a prečo som ti vlastne povedala, aby si sadla? Nezadaj si! Pokým tvoji spolužiaci túto pekne dopíšu pekne slovovú úlohu, niečo si chcem s tebou vybaviť. No. Vidím, že si včera nebola v škole. Prečo? No, viete, pani učiteľka, otec mal pohreb. No, ale Liškova, ako je to možné? Veď aj minulý týždeň si mi tvrdila, že otec mal pohreb, tak ako je to s tými pohrebmi, prosím ťa? No, to je jednoduché, otec je hrobár. No ale Líšková, a či sme sa neučili, že za vetou príde bodka? Učili? Ja som aj čakala, a ona neprišla. Ja neviem. No Líšková, ty čo? Už si to písala? Čítaj. Začalo pršať. Futbalové stretnutie odložili. No má toto zmysel. Jo, Sovičková, no. Aj ty si už konečne dopísala však. A určite si taktiež písala o futbale. Áno. No, tak čítaj, som zvedáva. Jaj. V nedeľu som bola s oteckom na futbale. Bodka. Súd sa odpískal proti našej jednáctke. Bodka! Otecka to nadlostilo a začal kričať. Sudca! Hamba! Sudca! Fuj! Somar! Mrkvu mu! Videl futbal z baku. Ide mu dať do zobáku. Takto si kriac behol na ihrisko. Bodka! Usporiadateľia a jeden člen bezpečnostného tímu ho vyviedli aj so mnou. Bodka! Bolo po futbale. Vidím, že tieto vaše slohy nemajú absolútne žiaden smysel. Žiadne tvorivé črevo ani nič. No, tak budem teda ďalej skúšať. Vidím, ako vás to všetkých baví, však. No. Skúšam teda ďalej žiačku Mrkvovú. Mrkvová, čím by si chcela byť? Prosím pekne, pani učiteľka. Automatom. No to už prečo? Lebo automat nič nerobí, iba berie peniaze. Zadnúť. Dobre povolanie. Ahjaj. Ondrušková, a ty tam čo zase zývaš? Aj moje nervy. Ondrušková! To čo to tu je? No. Voda. Ondrušková, no. Zlo. Krásne. Povedz mi, ako jedno dielo od Fraňa kráľa. No? Ako jedno dielo od Fraňa kráľa. Napísal dielo... Čert na palete. Prosím, čert na palete. Čert na... Ondruškové, no... Povedz mi, ako nazýval sám seba Matúš Čák Trenčiansky? Pán Bahula Tatier. Matúš Čák Trenčiansky sám seba pyšne nazýval Baťahu a Vate. Ondruškova, toto sa nemyslíš vážne. Ale vieš čo, dám ti poslednú veľmi, ale veľmi ľahkú otázku. Nezývať.
otázku zo zemepisu. Môj obľúbený predmet. Veď to mám aj menejšie glokusová, no no, povedz mi, čo by som si také vymyslela. No, povedz mi všetky väčšie hory a rieky v našej vlasti. Na. Snežka, Žík, Babia Hora, Gerlachovský štít, Slabé, Vltava, Morava, Tatry. Tatry, Dunaj, potom... Dunaj. Čo tam, prosím ťa, hľadáš v tom vzduchu? Čo tam akože chceš nájsť? No... More. Naše more. Zazná! Preč! A vám to ešte aj bude smiešné, no, dobre. Jaj, no ale čo teraz? Teraz by som chcela vyvolať túto. Jedného z vás, čo tu ústavične napovedá. No presne. Bude to slečná Ihličková. Nech sa páči. Prosím, pani učiteľka. Povedz mi, Ihličková, čo je jednotkou na meranie napätia? Jednotkou na meranie napätia je jeden... Kov. Prosím, pani učiteľka, Lišková mi napovedá, že kov. Čau, baba, čau, je, na žabu sa pasuje. No, ticho, ticho, dievčatá. No, tak čo teda, vieme, čo je jednotkou na meranie napätia? Jednotkou na meranie napätia je jeden volt. A ty si duj, sadúť. Takže jeden volt. O chvíľu bude zvoniť a vy neviete vôbec, ale vôbec nič. Lenže ja som ešte neskončila. Postavíme sa! Dovidenia! Ďakujeme veľmi pekne detskému divadelnému súboru Brabec, Krásna nad Kysucou aj všetkým predchádzajúcim. Ďakujem vám, divákom, pani učiteľkám, pánom učiteľom, že ste prišli. A ešte sa na sekundu posaďte, lebo...